Pozrite sa, ja som všetko uviedol v tom, v majetkovom priznaní. Ja fakt nič nemám. A vila? Ja nemám žiadneho vila. Myslím dom. Ja totok. No, tak s týmto tu ja nemám nič spoločné. To ja tu len bývam, u manželky. Auto je bratové a dobre kúpil si vina. Bazén, čo mám na dvore, to tu postavila jedna športová firma. To, ja za to nemôžem, že akorát umná na dvore, to ja s tým nič nemám. Mám sa kúknite naozaj s tých zlodejov. Čo, koľko ľudí si tam po kanáloch sa vyvaluje a využíva to teplo z tých teplovodných potrubí, ne? A čo za tá plata? Hovno. A vy budete drbať nás slušných ľudí. No, vidíte, koľko je u nás podvodníkov a zlodejov, čo sa obohacujú na nás slušných ľudoch? Tak prestaňte už drbať nás, čo nič, ale fakt nič nemáme, lebo ty tú kameru rozbijem. Podám sa. Trestné oznámenie. Podaj si, čo chceš. Ja nemám síce nič, ale poslaneckú imunitu mám, ty...